Čaute, zdraví vás Pepsi a dnes som tu preto, aby som vám ukázal štvrtý film o smrtke. Hľadte! Máš to, Tom, skap! Ty svinia, Joe! Dúfam, že zhojíš v pekle. Ešte žijem. To je ti! Bohužiaľ, nadišiel tvoj čas. Smrť! Je na čase, aby som vyškutol ďalšie mená do zoznamu. Škrtnem dve mená. Starec Alfons a Tom Balbo. Je štvrtok. Dnes to vyzerá na pokojný deň. Už som stihol odviezť jednu dušu do podsvetia. Takého jedného mladíka menom Balbo. Moji bratia sú bol niekde sa flákajú. Kde sa s nimi nemám stretnúť. Nevadí. Budem sa musieť zabaviť sám. Pôjdem sa previesť. Alebo sa prejsť na humno. Snáď ma tam nikto nebude rušiť. Tak, a dneska som sa rozhodol, že si pôjdem trochu zajazdiť, keďže môj kôň je zranený. Aspoň bicykel poslúži. Ha, ha, ha. A idem sa na jazdu. Ešte som preletal bajk. Dnešnú jazdu si užíva. Tak, dnešnú jazdu som si fajne užil. Ale teraz je čas ísť robiť niečo iné. Tak idem na to. Smrť! Koľko som to našiel? Čo odo mňa chceš? Prečo to robíš? Baví ma to. A mám pre teba jednu správu, smrť. Tak hovor. Tak, porazil som ťa z Vita Kostera. No, očividne. Teraz mi povedz tú správu. Poviem ti ju. A najskôr ma pustí. Musíš slúbiť, že nebudeš ďalej bojovať. Na moju vikingskú čest. Dobre. Tak stávaj. Tak počúvam. No, zistil som, že niektorým sa nepáči, ako pracuješ. A preto pre tebe ponikli nejaké kroky. A čo to ako v preklade znamená? Že by si si mal dávať pozor. My nemrtví sme ťa prišli upozorniť. My sa tak zhodli, že by si o tom mohol vedieť. Ja aj tak ďakujem. Dobre, budem si dávať bacha. Dobre, tak ďakujem za súboj, smrť. Že to bol môj sen s tebou bojovať. Som rád, že sa mi to uskutočnilo. Tak si splnil sen, dovidíš. Možno sa ešte niekedy uvidíme. By som bol rád. Maj sa, smrť. S Bohom. No a idem si zahrať nejakú hru. Už dlhšie som nehral PlayStation. Kde to je? Tu. Čo to je za Darksiders 2? To som ešte nehral.
Uvidíme, o čom to bude. Aké efektné. To sa mi páči. Vypneme. Už sa mi nechce toľko čakať, chcem ísť hrať. Ha, ha, ha. Darksiders 2. A poďme na to. Spúšťam hru. Už to tu niekto predo mnou asi hral. A to je jedno. This is the tale thus far. Ja to chcem vypnúť do frasa. Nemám na tieto predhovory. Nejde to. Musia to toho rozprávať stále. No dávaj, už to spustí konečne. Za takúto postavu budem hrať, no dobre. Tak počkať. Vidím dobre? Však to je smrť. Dority. Však to som ja. Toto mám byť ja? Ale fajnovo ma spravili, stvárnili. No, to sa mi ľúbi. Dokonca dve kosy mi dali. Ja používam len jednu, ale s dvomi nemôžeme nič pokaziť, predsa. Ha, ha, ha. No, pekne. Tak to vyzerám. Dokonca masku. Fíha. Bojovná smrť. Aha. Toto je. To je dototo. Nejaký démon. Vulgrim, aha. S ním mám obchodovať? No nie, to sa mi nechce. Ja obchodujem radšej s anielmi. Alebo s kostilcami. A inými nemrtvými, ale nie s démonmi. Hodoríti, démon. Serem na teba. Idem niečo zakýliť, niečo pozabíjať. A napríklad si zapláveme pekne v jazere. Jak na duchonke. Asi mnohí neviete, čo je duchonka, ale to je váš problém. Ale že to viem ja. A už tam vidím nejaké beštie. Sa tam motajú. Odseknem im hlavy. Oh. To už je po nej? Tak rýchlo? To som sklamaný. Ah, môj koník. Toto sa mi páči. Tak to má vyzerať pravý jazde z apokalipsy. Takéhoto pekne zeleného mám. Či tyrkysového, tak. Kôň smrti. To by mi aj vojna závidel. Háveď. Pozabíjam túto háveď. Pištol mi dokonca dali, jo. To som ešte nikdy v ruke nedržal. Ha, ha, ha. Jak odletel, jak Haldor bábika. Tak, ideme ďalej. Pekný pláštik má, smrtka. Takýto som ja ešte nikdy nemal. Ha? Kto je to? Ďalej, pojdi. Ó, vítaj, smrť. Ó, zdravím ťa, bombardér. No, vítaj, smrť. Čo tu robíš? Nevidíš? Ty hráš v Darksiders 2? Áno. Však to je hra o tebe. No, však už som to zistil dneska. Som to akorát rozohral. Ja som to už pred okom videl celé. Ty kokos, znovu robili hru o smrtke, no to som veľce rád. Ale ináš, na čo si prišiel vlastne? Ja som si prišiel zahrať, vieš, ako... Basakej tam bol, ale... v Niraku, tak som...
Píšel sa trošku ty agla, vieš, ako tak, jak som asi. A tiež sa tak nudíš? Nemám čo teraz robiť, hej, no. No dobre, tak ty zahraj si so mnou, poď. Zahraj si hru... Tuto. No tak, hombat, dobrá voľba. Áno, to bude masakér. Čo bude, no jo? Tak im to tam teda vložiť. Ty si to každý deň, teraz to budem ešte hrieť. Tak ideme na to. Á, Škorpión. Dáme si tým, alebo jeden na jedného. To je jedno, vyber čo si. Tak jeden na jedného teda. Pripoj sa, no. Á, Škorpión. Ja si dám... Kungla. Stlačaj. No, čo tu dáme? Shao Kahn? Ináč počúvaj, je pravda, že nemrtví a prišli varovať. A kto? Že mi hrozí nebezpečenstvo. A kto je z nich? Si tá kostra? Áno, presne ten. Aha. No, spomína čo si, že niekam ide. Aj ty si o tom počul? No. A počkaj, jak to rozjebem teraz. To si sa nepovedal. Sakra, nevyšlo mi to. Počkaj, sa to odpoltiem. Som to potol. Ale no tak. Podkosím. Počkaj, to máš ty, x väčší ja. Nemám ja. Tak som sa teleportoval. Jak to, že som netrafil? Lebo som bol zahnutý. Chod, dojdi s tým teleportom. Ale vidíš. Ale no tak, ty to musíš vždycky dať, čo? Áno. Škorpión je BDS najlepší. Zase ani tvoj X-ray, inak by si nevyhral. Ale vyhral, mal som ťa. Pozri sa, koľko som mal ešte. Ale to jebaný už je poriadne, ten môj Škorpión. Ebu. Ale ty píšeš, že som dneska pozabíjal, končí ešte horšie. S otehnutými hlavami končatinami všetky. Ha, teraz ja ti robím X-raya. Nie. To je ti. To muselo bolieť. Neby také moc ani nič nebol, lebo ja mám už iba kosti. A čo vlastne to bol do kosti? Ha. Takže to... Nie. A vydáme sa toho portovi. Poďme teraz. Ešte žiješ? No, už som sa bránil, ale nič mi to už nebolo platné. Ja už si mal len maličko. Aj to tak sa ubránil. Ha. Ale dosť. Zase. Zase si to musel dať. X-ray. Ty si bez toho nevystačíš, či čo? Ja, to čakal, čo? Nie. Odblok. Nie. Ale... Klobúk. To vidí, čo je? Škorpión! Nechaj ma v tom. Čo? Áno. Ja som sa bránil. Chytačka. A vyhral Kungla. Tak dobre, vyhral si smrť. Ja som mal ťažký deň. Tak mi to nejak nešlo s tým Škorpiónom dneska. Vyhral si. Gratulujem. Môžeme dať potom ešte odvetu niekedy. Jasné. Dobre, tak maj sa. Čau. Každý si pôjde po svojom. Ak sa vám video páčilo, dajte like, odber alebo zdieľajte to s mojimi priateľmi. Učí sa Pepsi. Čaute!